Pozdravujem priatelia. Máte problém s hrubým črevom? Nefungujú rady lekára? Babské rady sa rozchádzajú? Problémy hrubého čreva majú veľa podôb a nie je tu cieľom všetky vymenovať. Sústreďme sa teraz na základnú očistu hrubého čreva ako takú. Pokiaľ nám hrubé črevo korektne nepracuje, je to problém. Imunita sa tiež odvíja od jeho stavu. Keby len imunita, ale aj psychika človeka je veľmi podmienená nekorektným procesom v hrubom čreve. Hrubé črevo je veľmi zásadný orgán človeka. Skúste si pripustiť, že črevo nevie, ako poriešiť hnilobné procesy z nekorektnej stravy. V čreve sa vstrebávajú aj živiny, ak je poškodené, teda toxické, tak ste podvyživení. Nemôžete byť zdraví bez zdravého procesu v hrubom a tenkom čreve. Taký zázrak neexistuje. Pripustite túto pravdu ako medicínsky fakt a zamyslite sa, či črevku trochu nepomôcť sa zotaviť. Ako na to? Existuje špeciálna detoxikácia hrubého čreva, jak fyzická, tak aj špeciálna liečba. Nebojte sa, nejde o chémiu, ale špeciálna informatika na živé aj neživé toxíny, ktoré poriešia vaše záťaže v čreve. Celú vedomosť aj s postupom na riešenie obdržíte pri kúpe programu Očisty hrubého čreva. Iste chápete, ako trpí vaše telo, keď jednotlivé orgány postradajú výživu zo zaneseného hrubého čreva. Ručím vám, že čoskoro sa vám uľaví po jeho preliečení. Poďme spolu do špeciálnej detoxikácie. Program vás povedie. Ak máte ale nejaký špeciálny problém, môžeme ho prediskutovať a riešiť na mieru cez osobnú komunikáciu po kúpe programu.